Dobrý deň. Chcel by som vás privítať pri tomto videu, ktoré nie je náhodné. Je súčasťou série 10 videí, ktoré som vytvoril preto, lebo sa v IT neustále opakuje ten istý problém. Máme čoraz viac kurzov, čoraz viac absolventov a pritom stále chýbajú vývojári. Toto nie je motivačný obsah. Toto je realita v IT. A poďme hneď na prvé video, ktoré som nazval Prečo kurzy produkujú absolventov a nie vývojárov. Ak si niekedy dokončil kurz programovania, máš certifikát, spravil si pár projektov a aj tak máš problém nájsť si prácu a nie si sám. Problém nie je, že by si sa málo učil. Problém je, že veľa kurzov dnes produkuje absolventov a nie vývojárov. Kurz ťa často naučí syntax, naučí ťa, ako funguje if, for, trieda, funkcia, APIčko a možno aj freework. Naučí ťa spraviť projekt, ktorý vyzerá pekne, keď ho spustíš na svojom počítači. A to je dobrý začiatok. Lenže realita práce vývojára nie je o tom, či vieš napísať kód. Je o tom, či vieš pracovať v tíme, v systéme, v chaose. A či vieš doručiť požadovaný výsledok. A tu vzniká obrovský rozdiel. Rozdiel medzi tým, že viem syntax a tým, že viem pracovať ako vývojár. Keď prídeš do firmy, nedostaneš čistý projekt od nuly. Dostaneš existujúci kód, často roky starý. Dostaneš úlohu v Jire, dostaneš branch, pravidlá, konvencie, review proces a zistíš, že najťažšia časť nie je napísať kód, ale pochopiť koncept. Kurzy často učia ideálne scenáre. Všetko funguje, nič sa neláme, zadania sú jasné. Lenže realita je presný opak. Zadania sa menia, chýba dokumentácia, niekto spravil rozhodnutie pred 2 rokmi a ty teraz musíš pochopiť prečo. A keď niečo pokazíš, nepokazíš si len projekt. Môžeš pokaziť nasadenie, zákazníka, aj peniaze. A teraz certifikáty. Certifikát je dôkaz, že si niečo prešiel. Ale nie je to dôkaz, že vieš fungovať v realite. Firma nepotrebuje papier. Firma potrebuje človeka, ktorý vie čítať cudzí kód, debugovať problém, ktorý nikto nevie reprodukovať, spraviť zmenu bez toho, aby si nerozbil ďalších 10 vecí, písať testy a hlavne komunikovať v tíme. A presne toto veľa kurzov systematicky vynecháva. Vynecháva sa Git workflow v tíme, nie Git commit a push, ale reálny život. Pull requesty, konflikty, rebase, ochrana main vetvy a pravidlá, ktoré platia pre celý tím. Vynecháva sa code review, ako príjmať kritiku, ako vysvetliť svoje rozhodnutie, ako písať kód tak, aby ho iní vedeli čítať. Vynecháva sa práca s issues, ako rozbiť úlohy na malé kroky, ako odhadnúť čas, ako reportovať progres bez nejakých výhovoriek, ale aj bez toho, aby si sa odpálil. Vynecháva sa debugging, nie pozri sa do konzoly, ale hľadanie príčiny cez logy, breakpointy, reprodukciu alebo izoláciu problému. Vynecháva sa zodpovednosť za kvalitu, testy, základné bezpečnostné návyky a schopnosť povedať, toto ešte nie je pripravené na produkciu. A potom sa stane to, že človek má kurz, má certifikát, dokonca má motiváciu, ale narazí na realitu firmy a zistí, že to je úplne iný svet. A teraz dôležitá vec. Toto nie je výsmech kurzov. Kurzy majú zmysel, ale iba ako nejaký prvý krok. Ak chceš byť vývojár, potrebuješ prejsť z učenia syntaxe na učenia workflowov. Potrebuješ trénovať reálnu prácu, tímové verzovanie, review, zadania, opravy bugov a doručovanie. Lebo absolvent vie, čo je správna odpoveď na otázku, ale vývojár vie, čo spraviť, keď odpoveď neexistuje. A ak chceš, v ďalšom videu popíšem podrobnejšie, čo by mal junior vedieť po 3 až 6 mesiacoch, aby nebol len absolvent, ale použiteľný člen tímu.